Ahojte, volám sa Martin Ždila, som zo Slovenska, zo slovenskej komunity OpenStreetMap, FreeMap Slovakia. OpenStreetMap sa venujem už od roku 2010. Hlavne som sa najprv venoval mapovaniu. Najviac ma bavila turistika, takže turistické trasy, tam som to na Slovensku veľmi veľa zmapoval, za čo som získal aj Award of Greatness in Mappings na State of Map, na prvom State of Map, čo vlastne mali tie súťaže. Ďalej som sa venoval importom. Boli to hlavne budovy z katastra, potom Land Cover, tam to bolo z Urban Atlas a Corinne Land Cover, možno poznáte tie zdroje. Oni boli dosť, aj sú teda dosť nepresné, ale viac menej veľa miest dovtedy na Slovensku bolo bielých, takže aspoň tieto menej presné dáta boli použité. A ďalšie iné také menšie importy. Ďalej rád mapujem len tak, že si zapnem JOSM, pozriem, kde čo nie je zmapované a napríklad zo Strava Heatmap obkresľujem alebo zo satelitných snímkov a tak ďalej. No a ešte veľa, keď chodím vonku, tak veľa fotím a na FreeMape máme skvelú fotogalériu, kde vlastne som jeden z najväčších prispievateľov. A túto galériu vlastne využívajú aj bežní ľudia, ktorí si môžu pozrieť, že keď niekde idú na výlet, že čo tam asi môžu nájsť, ale aj mapery, keďže tam fotíme aj povedzme rastesníky a informačné tabule a tak ďalej. V rámci FreeMap sa venujem posledné roky hlavne tiež vývoju softveru. Vyvinul som Toposkop FreeMap SK, taká aplikácia na kreslenie toposkopických, tak to sú také tie mapové ružice. A vlastne to bol taký maličký základ pre FreeMap SK, pre stránku FreeMap SK. A ďalej som začal, teda aj vyvíjam nový mapový štýl, ten outdoorový mapový štýl, o ktorom bude vlastne ďalšia prednáška, tam poviem dôvody, prečo som sa do toho vôbec pustil. A potom ešte Simplify Area plugin pre JOSM, možno ho niekto používa, podľa mňa je lepší, jak ten vstávaný Simplify Way, tá funkcionalita. A možno poznáte GPX animátor, ten sa často používa pri rôznych športových akciách, kde si môžu ľudia vlastne urobiť video, kadiaľ šli na mape a tak ďalej. A ešte nejaké peče v rámci mapníku, ak dalo, to je v rámci vývoja tej novej mapy, som proste potreboval nejaké funkcionality, ktoré mi chýbali, tak som ich tam pridal a boli aj integrované do toho softvéru. Takže prečo som sa vôbec rozhodol pustiť sa do ďalšej verzie FreeMap SK, keď sme mali pôvodnú, ktorá vyzerala asi takto a vlastne mala podobné funkcie, ako je tá terajšia, tak problém bol v tom, že posledný vývoj v starej verzie skončil niekedy v roku 2009 a potom už nebol kto by sa tomu venoval. A technológie išli vopred a vlastne ten portál stagnoval. No a bol písaný v PHPčku a frontend tam bol ako plain JavaScript, jQuery. Čo bolo dosť ťažkopádne pre mňa do toho vstúpiť a pokračovať, robiť na tomto. Takže som sa rozhodol, že spravím portál from scratch. Použijem najmodernejšie technológie na tú dobu, teda na terajšiu dobu, čo je Node.js a React. Node.js je na backende. React je na frontende. No a vývoj začal vo februári 2017 vlastne tým Toposkop FreeMap SK, tou aplikáciou. Spočiatku som na tom robil s Peťom Vojtekom. On sa venoval hlavne webu. Avšak postupom času do toho nejak prestal dávať svoj čas. A na routingu pracuje Michal Paleník, ktorý tiež z FreeMap SK. Toto je ten starý web, no a predvediem vám postupne všetky funkcie mapy priamo na webe.
Takže ide to ináč aj v Chrome, nielen vo Firefoxe. Takže freemap.sk. Úvodné, alebo to celkové UI je dosť také minimalistické, avšak všetka tá funkcionalita sa skrýva hlbšie pod tými pár tlačítkami. Najprv vidíte tú našu základnú mapu, ktorá je tá nová outdoorová mapa. Je to zaostrené na Slovensko, keďže Freemap Slovakia, akože náš primárny cieľ je vyvíjať OpenStreetMap pre Slovensko. Avšak renderujeme už aj okolité, blízke krajiny, štáty a tak ďalej. Dole máte ovládacie prvky na približovanie, oddeľovanie mapy, potom na prepínanie rôznych vrstiev map. Môžem ukázať nejaké staršie mapy. A tak ďalej, satelitná, to je z Bingu a podobne. Potom je nájdenie vlastnej pozície. Takže sme v Brne. Prepnutie do režimu full screen. A ďalej si prejdeme na stroje. Takže sú tu rôzne utilitky, ktoré pomôžu pri rôznych veciach. Napríklad najviac, alebo taká štandardná vec na mapách je vyhľadávať nejakú trasu. Takže dáme si vyhľadávač tras. A je tu viacero druhov vyhľadávaní. Podľa toho napríklad, že keď ideme turisticky, tak máme turistiku. Pešo je, povedzme, že v meste, keď chceme vyhľadať nejakú trasu a tak ďalej. Auto s diaľnicami, spoplatnené, nespoplatnené, MHDčko v Bratislave. Iba zatiaľ v Bratislave to funguje. A tak ďalej. Ešte by tu mal byť, ešte je tu bike sharing, to tiež iba v niektorých mestách na Slovensku funguje zatiaľ, ale tak integrujeme aj ďalšie mesta, ak dostaneme prístup k ich databáze. No a tak nájdenie nejakej cesty jednoduché, proste klikneme na začiatok cesty, na koniec cesty a ono nám to vyhľadá trasu aj s alternatívami, napríklad tu nám našlo dve alternatívy, ktoré si môžeme prepínať povedzme tu hore alebo kliknutím myši. Ak chceme pridať nejakú zastávku, napríklad, že chceme ísť ešte aj cez tento rastcestník, tak takto jednoduchým potiahnutím pridáme zastávky. A jednoduchým kliknutím ich zrušíme, vypneme. Toto je také základné lineárne plánovanie, avšak môžeme sa prepnúť aj do plánovania trasy, napríklad, že máme nejaké vytipované miesta, ktoré chceme navštíviť a chceme ich prejsť čím efektívnejšie. Tak prepneme si to na navštieva miest a vyklikám povedzme niektoré body, že ktoré chcem prejsť. Napríklad tu chcem ísť, tu aj pár miest a ono nám to nájde takú trasu, ktorá je vlastne najkratšia a prechádza týmito miestami. Hej. Takže tie miesta neprechádzame v takom poradí, ako sme ich vyklikali, ale v takom, aby to bolo čo najrychlejšie, najefektívnejšie. A jednoduchým posúvom to vieme upravovať. Hej. Štart je stále na jednom mieste, no a tie body si môžeme tiež premiestniť. Takto. No, môžeme si potom pozrieť výškový profil, ja to vyskúšam na tejto dlhej trase. Takže to, trošku je to nahusto, keďže prechádzame dosť veľa tou krajinou. Takže vidíme tu výškový profil, ak po ňom prechádzame myškou, tak vieme, že na akom mieste sa nachádza daná výška. A je tu aj štatistika o celkovom stúpaní a celkovom klesaní. V tomto prípade je to skoro zarovno, lebo sa vraciame do toho istého bodu. Takže malo by to byť rovnaké. No a nová funkcia, ktorú som pridal minulý týždeň je, povedzme, ak chceme tú trasu nejak si trošku ešte ručne doladiť, tak si to vieme skonvertovať na meranie.
čo je ďalší nástroj merania, to, k tomu sa ešte vrátim. A tým pádom viem každý taký nejaký bod na trase si tak mierne doladiť. Túto požiadavku mali cyklisti z webu mtbiker.sk, keďže občas chceli prejsť cez nejakú oblasť, kde nie je cesta, napríklad chceli len tak si to strihnúť cez nejaké pole a podobne, tak aby im router to neukazoval nejakú dlhú obchádzku, tak si tak to potom vedia teraz upraviť takýmto štýlom. No a plynule sme prešli na nástroj merania, takže nástroj merania primárne o meraní vzdialenosti ručným vyklikávaním. Avšak ja ho často používam aj na plánovanie takých nejakých výletov, pretože tie si plánujem tam, kde často cesty ešte nie sú, tie lesné cesty ešte nie sú, takže ja si to vyklikám podľa mapy lesných ciest, ktorú môžeme používať ako na súkromné účely, takže viem si ju tu integrovať a potom neviem, si takýmto jednoduchým klikaním vyklikám, že kam chcem ísť, ukáže mi to vzdialenosť. Toto meranie si môžem upraviť a mi to pekne prepočítava tú dĺžku. A takisto si viem pozrieť výškový profil tohto merania. Hej. Potom viem merať výšku a polohu ľubovoľného bodu na mape, kde kliknem. Napríklad tu nám ukáže súradnice, ktoré si viem skopírovať. Mám hneď tri formáty, keďže rôzny software môže požadovať rôzny formát, aby som to nemusel ešte niekde inde konvertovať. No a zistí mi to nadmorskú výšku. Na zistenie nadmorskej výšky to používa vlastne naše API, ku ktorým sa dostanem neskôr. Takže takto viem rýchlo merať výšky rôznych miest. Hej. Ďalší druh merania je plocha, takže jednoducho ohraničím nejaké miesto takouto plochou a vypočíta mi metre štvorcové, are, hektáre, kilometre štvorcové. A tak viem si to upravovať. Takže toto je k meraniu. Nie. Toto čisto berie akože na rovine, hej. To už by bolo náročné. Ale pull requesty sú vítané na GitHube, takže... Vyčistíme mapu. Ďalší nástroj sú miesta. Povedzme, ideme na výlet niekde sem a chceme si stiahnuť všetky pramene, tak dám si pramene. A povedzme aj výhľady. Tak to by aj stačilo. Keď klikneme na nejakú ikonku, tak nám ukáže nejaký detail. Napríklad názov a výšku. No a samozrejme všetky tie veci, čo som ukázal, tak tie si viete potom exportnúť do GPX-ka a povedzme nahrať do Locusu alebo do inej aplikácie. Takže toto pridáva ešte ďalší ten význam tomu celému. Dobre, vyčistíme mapu. Fotografie si necháme nakoniec. Prehliadač tras GPX. Tu si môžeme nahrať trasu, ale asi na disku nebude nič, čo by som mohol použiť. No a trasu, ktorú si potom nahráme, tak takisto vieme si pozrieť jej ako výškový priebeh. Dá sa zobraziť vyfarbovanie tej čiary podľa sklonu, podľa rýchlosti a tak ďalej, ale ako nemám tu žiadne GPX-ko teraz, takže to vám neukážem. Ale je to podobné ako plánovanie tej trasy a tak ďalej. Nejaké štatistiky o trase a môžeme ju zdieľať. Zdieľaním trasy sa tá trasa nahrá na server, vygeneruje sa jedinečný link a ten môžete poslať priateľovi napríklad. Alebo dať do nejakej stránky svojej. Vyčistiť. Body v mape, to sú jednoduché také pripínačiky, keď chceme niekomu poslať, že napríklad tu je nejaký zaujímavý vrchol, tak pridáme tu bod. Zmeníme popis.
a môžeme pridať viacero bodov. A potom tieto body vieme takisto exportovať do GPX-ka. Hej, vieme ich posúvať a tak ďalej. Mazať. Hotovo. Ďalej sú to detaily v mape. Toto je taká rozpracovaná funkcionalita a má slúžiť na to, že povedzme chceme vedieť, zatiaľ funguje iba informácia o ceste, chceme vedieť, že čo je to za cesta, aký, ja neviem, aký má povrch a tak ďalej, tak na ňu klikneme a máme tu nejaké veci, ktoré sa berú, nejaké údaje, ktoré sa berú z tagov tej cesty. Do budúcna by tu mohlo byť zisťovanie napríklad z rôznych iných vecí, nejakých pojičiek, nejakých plôch, napríklad lesa a tak ďalej. A zatiaľ je tu iba tie cesty. Ešte uvažujeme o reláciách, napríklad o turistických reláciách, že kliknem na nejakú cestu s turistickou reláciou, tak mi ukáže informáciu o celej tej relácii. Napríklad. Ďalej je tu sledovanie, je to v beta verzii, ale asi to funguje, keďže bug reporty nedostávame k tomu. A toto asi poznáte, vlastne keď chcete, aby napríklad niekto vedel o vašej polohe, tak zadefinujete si tu na vlastné zariadenie. Tam treba sa prihlásiť, tak ja sa prihlásim medzi tým pomocou OpenStreetMap. No tak. Česká klávesnica. No jak to prepnem? Dobre. Dobre, heslo som trafil. Takže môžem si definovať svoje vlastné zariadenia. Mám tu jedno zariadenie, ktoré používam. A mám ho nakonfigurované v Locuse, ale funguje aj v OSM Ant a možno, že sú aj iné aplikácie. Vlastne, keď si pridám nové zariadenie, vidím, že mám tu chybu v preklade. Chýba český preklad, takže môžeme prepnúť na iný jazyk, alebo to je jedno. Pridám si nové zariadenie, dám mu nejaké meno, napríklad telefón 2. Môžem si nastaviť, že koľko bodov maximálne, koľko posledných bodov má udržiavať v databáze, alebo najstarší bod, ktorý ešte má udržiavať v databáze. Môžem to nechať prázdne, to znamená bez obmedzení. No a vygeneruje mi to tzv. Track token, z ktorého potom vytvorím nejakú, vlastne z ktorého vytvorená urločka, ktorú potom zadám do toho Locusu alebo do Osmandu a ten mi potom bude teda posielať informácie o polohe na náš server. A tu nás sú všetky parametre rozpísané, ktoré náš server podporuje a potom vlastne trasu s týmito parametrami vie zobrazovať na mape. Ja skúsim, že či tam niečo mám. Lepšie takto? Môže len mikrofón. Aha, dobre. Takže moje vlastné keď chcem vidieť, že kde sa práve ja pohybujem, čo asi najväčší veľký zmysel nemá, tak priamo môžem kliknúť na takéto že očko, že ukázať samého seba, kde asi som. Toto je posledne, kde som trekoval. A je tu od nejakého času ako trasa, kde som bol. Hej, bol som niekde pri Moldave a niekde za Prešovom. A pekne vidím, že v ktorých bodoch mi to uložilo pozíciu a pri každom bode si viem pozrieť nejaké štatistiky, proste čo môj telefón poslal na server. Tu napríklad vidím, že čas, silu GSM signálu a stav batérie. Toto je dobre vedieť, že ak niekoho sledujete a zrazu prestanete vidieť jeho pozíciu, tak nemusíte hneď vysielať políciu, že choďte ho nájsť, lebo už ho nevidím.
ale môžete vidieť napríklad, že mu asi došla baterka, alebo asi stratil GSM signál. Takže takto môžem sledovať akože sám seba, ale keďže to veľký význam asi nemá, tak chcem zdieľať svoju polohu s niekým iným, ako mu ukázať, že kde som. Tak na to slúžia takzvané watch tokeny, takže toto je moje zariadenie a môžem si vygenerovať na ňo viacero watch tokenov, ktoré potom rozdám rôznym, povedzme, priateľom, manželke a tak ďalej. A pre každý watch token si môžem zadefinovať nejaké parametre, napríklad, že odkedy dokedy ma môžu sledovať, ako ma... Toto bude slúžiť, keď budú raz verejné trasy, zatiaľ to nie je, a nejaká poznámka k tomu watch tokenu. A takisto, ak sa rozhodnem do budúcna, že nechcem, aby ma niekto sledoval, tak zmažem iba ten jeden watch token, ktorý som mu dal. Takže to sú tie watch tokeny. No a potom je tá druhá strana, že ja chcem vedieť, kde sa niekto nachádza. Tak to je tlačidlo Watched, akože zariadenia, ktoré sledujem a tu nás si viem pridať nejaké zariadenia. Ešte sa vrátim naspäť. K mojim zariadeniam a tým watch tokenom. Takže vlastne tento token, keď niekomu zozdieľam, ja to rovno nemôžem aj kliknúť. Takže vlastne, keď niekomu predám túto linku, tak uvidí presne teraz to, čo vidím ja. Takže uvidí moju pozíciu. Keď sa ja budem hýbať, tak sa to bude tiež hýbať celá tá mapa. A vlastne v tabuľke pozorovaných zariadení už ma bude vidieť. Môže si tu napridať ešte ďalšie zariadenia, takže môžem sledovať aj skupinu ľudí naraz. Len musím vedieť nejaký watch token. Keď si vymyslím, tak asi to nenájde nič. A takisto ja si môžem definovať, pod akým názvom to ja uvidím na mape, v akej farbe uvidím tú čiaru, šírku čiary a tak ďalej, nejaké údaje, že odkedy do kedy ho chcem vidieť. Potom rozdeliť čiaru, napríklad keď dostávam informáciu o polohe každú minútu a potom hodinu nevidím, tak chcem, aby tá čiara bola na mape prerušená. To len kvôli vizuálnemu efektu. Tak. No a takisto môžeme mazať tie všetky tie veci. Takže toto je, čo sa týka k sledovaniu. Vyčistíme mapu, všetko zmizne. No a posledný takýto tool, takýto nástroj, to sú fotografie. Fotografie sú aj, vlastne nám automaticky zapnú vrstvu fotografie. To sú tieto vrstvy pod čiarou, to sú tie overlay layers, ktoré vieme dať na základnú mapu. Takže máme vrstvu fotografií, môžete vidieť, že je ich celkom aj dosť. Hlavne teda Slovensko, ale aj niekto zabudí niekde aj ďalej. Takže vrátim sa naspäť. No a jednoduchým kliknutím, vidíte taký kruh, tak otvorím si všetky fotografie akože v tomto kruhu a viem si ich pozerať takouto formou, že dopredu, dozadu. Viem pridávať k tomu nejaký komentár, viem to nejak hodnotiť, tú fotku. Ďalej si viem pozrieť na celú obrazovku a pozerať v takomto prezentačnom režime fotky. Aj. Potom si to viem ukázať na mape, že kde, aká fotka. A ešte viem tú fotografiu otvoriť v rôznych iných stránkach alebo nástrojoch, napríklad v novom okne. Alebo v OpenStreetMap napríklad mi ukáže iba polohu, že kde to je, takisto na Google a tak ďalej. Alebo v nástrojoch napríklad Yosem, kde mi otvorí daný výsek mapy, pridá mi tam bod a ak má tá fotografia názov, tak mi to pridá do tagu name. Takže ak si pozriem nejaké fotografie a nájdem niečo nezmapované,
tak jednoducho takto to viem zmapovať v JOSM. Takže asi tak. No a vlastné fotografie viem aj upravovať. Viem ich zmeniť názov, popis, čas fotenia, pozíciu a pridať nejaké tagy. Tak toto môže byť tak, že výhľad. Len to musím prepnúť. Výhľad. Hej, dáme, pridáme tak výhľad, uložíme. A už to má tak výhľad. Takže toto sú fotografie. A takýmto štýlom. A môžeme si tu pozerať aj posledné akože fotky v rôznom poradí. Často pozerám posledné nahrané fotky, že kde čo, kde pridal. A sú to aj klavesové skratky, že si ukážem S-ko, že kde je to na mape. Aha, niekto pridal sem fotku. S-ky. Proste len klavesnicou to viem pekne ovládať. Že šipky doľava doprava, S-ko, pozriem, kde je to na mape, escape, vrátim sa. Takže takto pekne, bez klikania. Si toho viem rýchlo veľa pozrieť. Zavrieme. Potom je tu filter fotiek. Povedzme, chceme vidieť všetky. Tie tagy sú voľné, takže si tu môže pridať hocikto, hocičo. To je niečo ako OpenStreetMap, tiež sú tam tie tagy voľné. Povedzme, pozrieme si všetky, neviem, rastesníky alebo informačné tabule. Použiť. A kto kde otagoval, že informačná tabuľa, tak tu sú informačné tabule, hej. Takýmto štýlom vyfiltrované. No a filtrovať vieme aj, vyčistíme filter napríklad podľa autora. Moje fotky ukážem, sa pochválim. Takže som z Košic, takže hlavne Košice sú to aj. Ale bol som aj v Prahe, sa priznám. Dobre, takže vyčistíme mapu, vyčistíme aj filter. Fotky to sú ako vrstva, môžeme vypnúť. Teraz ináč môžete vidieť oveľa viac vrstiev, to je preto, lebo som sa prihlásil a v nastaveniach mám zapnutý expertný mod, takže vidíte tu napríklad aj Strava Heatmapu si môžem zapnúť, ale najprv by som sa musel na to prihlásiť. Dobre, takže to boli nástroje. No a potom je tu ďalšie menu, v ktorom si napríklad môžeme prepnúť jazyk, buď automaticky detekovaný anglicky, slovenský, český, maďarský. Potom sa viem prihlásiť, odhlásiť. Videli ste, že je tam, môžem ukázať, prihlásenie cez Facebook, Google OpenStreetMap, avšak asi budeme chcieť mať aj vlastné prihlásenie. Takže pribudne to akože ďalšia položka, kde môžete zadať potom login, heslo a budete prihlásení. Ďalej sú tu nastavenia. Ako som spomínal, expertný mod, ktorý keď si zapnete, máte viac nastavení a viac vecí v mape. Viac prvkov ovládacích v mape. A sú tu rôzne veci, napríklad viditeľnosť čiar na mape, to sú tie merania a plánovania trás, viditeľnosť rôznych vrstiev, to sú všetky tie overlay vrstvy, môžete si pre každú nastaviť zvlášť viditeľnosť a tak ďalej. Všetko sa to uloží, ak ste prihlásení, do vášho profilu. Ak prihlásení nie ste, tak sa to uloží ako do local storage. Proste na danom browseri to bude uložené. A tak ďalej. Domovská môžem si nájsť, teda určiť domovskú polohu. Tu zatiaľ využívame iba na pri plánovaní tras, kde si môžeme zvoliť, že chceme ísť z domu niekam. Ďalej k účtu si viem zmeniť meno a e-mail. A ešte, keď chcem zobrazovať tipy po otvorení stránky, tak tu si to zapnem alebo vypnem. No ďalej to máme. Ďalšie položky menu je otvorenie aktuálneho pohľadu mapy v externej aplikácii. To je podobné, ako som ukazoval pri fotkách. Takže sú tu podobné položky. Potom je tu export do PDF. Môžem skúsiť nejakú oblasť takú ľahšiu na vyrenderovanie, keďže to pár sekúnd trvá. Napríklad
vám ukážem, že chcem exportovať mapu ohraničenú takýmito bodmi, zatiaľ iba tak si to zjednodušené. Exportujem do PDF a tu som si zvolil, že chcem exportovať to, čo je ohraničené bodmi. Do budúcna to bude viac user-friendly. A tu si určím, čo všetko chcem na tej mape mať, čo je voliteľné. Napríklad môžem si vypnúť vrstevnice a relief a chcem to mať len také ploché. Takže dám export. A do pár sekúnd by som mal dostať momentálne len PDF-ko, ale pripravujem aj SVG-čka, PNG-čka a ešte JPEG-y. No je to vektor, takže keď toto zväčším, tak vidíte, to je to akože vhodné pre tlač. Neviem, teraz to asi, ten PDF prihliadač má nejaké obmedzenie, ale proste je to vektor. Neviem, no to nepoznám, čo to tu robí. OK, to je, môžem zavrieť. No. Takže to bol export do PDF. Exportuje sa iba tá nová outdoorová mapa. Tie staré mapy nepodporujú tento export. Potom export do GPX. Tu mi umožní exportovať všetky veci, ktoré mám aktívne na mape. Momentálne sú to len body v mape, tie 4 body, čo tu vidíte, tak len tieto zatiaľ momentálne môžem. Keď si naplánujem povedzme nejakú trasu, tak viem si potom zakliknúť aj tú trasu, exportovať, no a stiahne mi to GPX, ktoré si nahrám povedzme do toho Locusu a podobne. Ďalej je to zdieľanie mapy. Tým takto môžem zozdieľať. To je vlastne kopia tej linky, tej URL-a, URL-ačky, hej, a niekomu ju poslať. A vložiť do web stránky, takisto si môžem, keď chcem na svoju domovskú stránku dať nejakú mapu, tu si určím nejaké parametre, hej, aké funkcie chcem vidieť, tu si to nakonfigurujem, povedzme. A tento kód, keď vložím na svoju stránku, tak uvidím takúto mapu v tomto výseku. Vložím do stránky a ďalej sú to už len také, keď chceme nahlásiť chybu, tak to nám ukáže nejakú stránku, že kde môže používateľ mailovať. Potom je tu pomoc, čo sú vlastne tie typy zo začiatku, hej, keď si otvoríte stránku, to sú nejaké typy a tak ďalej. A potom môžete podporiť FreeMap cez PayPal alebo priamo na účet. Takže ešte vyhľadávanie, to je asi prvá funkcionalita, čo som mal ukázať. Takže vyhľadávanie Brno. Pri vyhľadávaní berie do úvahy aj aktuálnu polohu mapy, takže ak som niekde v nejakej krajine, kde Brno priamo vidím na mape, ale nie je toto České Brno, tak malo by nájsť toto. Takže dobre, tu našlo to správne Brno. Ešte raz kliknem, to je ono. No a to je vlastne to hľadanie, môžem dať rutovať z Brna do neviem, do Banskej Bystrice. A ideme. Príklad. Ešte prehodiť poradie a tak ďalej. Dobre, takže to bola taká prehliadka funkcií. Môžeme ísť ďalej. Teraz to bude skôr také technickejšie. Takže architektúra tohto riešenia. Celé toto sa delí na front-end, to je to, čo sa stiahne do prehliadača, a na back-end. To sú servere, ktoré poskytujú tie služby ako vyhľadávanie, Elevation API a tak ďalej. Frontend je progresívna webová aplikácia. Progresívna je v tom, že to asi funguje len v Chrome, ale keďže je to ultramoderná vec, že danú aplikáciu si môžeme nainštalovať aj priamo ako aplikáciu. Podporuje to Chrome na desktope a na mobile to podporuje aj Firefox. Hlavný význam to vidím pri mobiloch,
kde v mobile si to nainštalujete na plochu a vyzerá to ako normálna mobilná aplikácia, že nie, to nevyzerá to ako web, že nespúšťate to cez browser, ale priamo cez ikonku na webe, na ploche. A vidíte, aj tu na to vyzerá ako trošku ináč ako browser, hej. Ale akože na pozadí je to stále ten istý web. A malo by to fungovať aj offline, samozrejme okrem toho najdôležitejšieho, okrem map. Avšak plánujem naimplementovať aj offline mapy takýmto spôsobom, že bude sa dať povedzme stiahnuť aktuálny pohľad mapy plus nejaké zoomy a nakešuje to do offline storage browsera, teda tej aplikácie. No? To je možná trošku detalšího kroku, ale vy tam vidíte Slovensko, vidíte tam Českou republiku, vidíte nějaký přesahy okolo, do Maďarska třeba více a trochu do Polska. Mm. A umí tady ta věc vzít jiný mapový odklad? A nebo je to tak prudce závislý na těch vašich mapách, že jako tohle je opravdu to všechno, co to vidí? Jako kdybych tam chtěl naloadovat Mongolsko do toho, ale využít celou tu vlastnost toho portálu? No tak můžete si stále prepnout na OpenStreetMap, takže uvidíte celý svět. Ale už to nebude samozrejme v tomto štýle, hej. Lebo... ...ktorí sú opravdu závislí na tom vašom mapovým podkladu, aby fungovali, ako nejsou vytažení... Nie, ten mapový podklad je nezávislý. To je len tak, ako OpenStreetMap má mapový podklad, tak... Ale všechno to fungovať bude, ne? Turistika, hľadanie teda bude fungovať v Mongolsku. Práve, že toto nie. Tieto nie veci, ale vyžadávanie bude fungovať všade. Toto využíva nominatív taký istý ako OpenStreetMap. A ešte vyhľadávanie bude fungovať, ale nie všetky služby. Keď dáme vyhľadávanie Rootfinder, tak niektoré služby využíva tie isté, ako sú na OpenStreetMap. Napríklad Food, Bicycle, to je asi všetko, ktoré využíva služby z OpenStreetMap. No, to je všetko z OpenStreetMap. To je úplne všetko OpenStreetMap. Vlastné dáta tu sú nula. Všetko z OpenStreetMap. Áno, no, samozrejme, satelity nie sú vrstevnice, hej, ale akože je to všetko také open, no, pre všetkých. Ale ako vlastné dáta nejaké, čo ešte sú ako vlastné, akože len u nás, to by nemáme. Čo by majú o tomu toho šíriť na celý svet? To beacon, hlavne beacon, kapacita tých serverov. A takisto aj tá turistika, ale povedzme, niektorých štátov. No je to všetko na GitHube, ináč v tej vrstve mapovej budem mať ďalšiu prednášku, takže všetko je na GitHube. Však asi viete, ak vyzerá portál OpenStreetMapy a toto je proste úplne niekde inde, že či sa neplánuje akože rozšíriť akože celkom na celý svet. No ešte nás nikto neoslovil. Nikto sa na mňa ozval, že by to chcel. A ja som to propagoval tak mierne na čo sú tie mailing listy, tam som niečo povedal, ako boli tam nejaké pár odpovedí, že je pekné a... No OpenStreetMap, tá stránka je spomenovaná tým maperom. Akože napríklad my tu nemáme tie veci, že si zapnúť dátovú vrstvu, ktorá nám premietne aktuálne vektorové dáta a analyzovať histórie a tak ďalej, to tam nie je. Respektíve ináč, čo som niečo tu z toho jedna som asi preskočil, to je... Napríklad mapy.cz. To je expertná moda. Napríklad tie fotky, tie sú ukladané kde, ako tie fotky sú na vašich serveroch? No, to je ďalšia vec, že si objavil, čo sú len u nás, hej, takže. Len je to pod licenciou tou Creative Commons, takže ak chce, niekto si ich môže stiahnuť a šíriť ďalej, ale sú na našom serveri momentálne, ktorý sme, dúfam, že ho zálohujeme pravidelne, takže
Lebo sme sa teraz bavili na našom stretnutí firma Packom, že treba skontrolovať zálohy. Máme problém, ako každá taká malá komunita, tam máme problém s tým všetkým to nejak manažovať, aby to bolo tip-top. A takisto aj na vývoj, tam ako vyvíjam to momentálne sám, z našej komunity tam veľmi sa ako iných vývojárov nemáme. Na toto ten Peťo Vojtek pomáhal, tak možno, že sa k tomu ešte trošku vráti. A ostatní viac menej tiež, akože sa tí, čo možno by vedeli pomôcť, tak riešia aj iné veci, takže tiež nemajú čas. Takže asi to je ten problém. Ešte ukážem tu. Hiking.sk, ako to využíva tento portál? Hiking.sk? Nie. Oni sme boli konkurenti a už ani nesme, ale nesme aj nejaký akože, nejaký komunikujeme veľmi. Oni začali posledne využívať OpenStreetMap na svojich mapách ako cyklotrasy, ale to sú len nejaké... Teda majú aj nejakú beta mapu turistickú. A ešte som zabudol na zmeny v mape, toto je pre maperov, je to len tiež len pre prihlásených. To znamená, keď chcem vidieť nejaké posledné zmeny, ja neviem, vrátim sa tu na kumne do Košic, tak chcem vidieť zmeny novšie ako 3 dní. Tak mi to ukáže, kto posledné 3 dní kde čo menil a môžem si to pozrieť v Achavi alebo na openstreetmap.org daný changeset, info o používateľovi a tak ďalej. Toto je asi taká jediná vec, čo nie je pre bežných používateľov, ale skôr pre maperov. Takže vrátim sa k prednáške. Takže to je frontend. No, dúfam, že ešte stihnem to prejsť narýchlo. Že frontend, backend, to sú tie rôzne freemap API, ako spomeniem ďalej. Potom cudzie, akože nie naše servere, overpass na nejaké vyhľadávačky, nominatívne vyhľadávanie podľa názvov a nejaké rutovacie servere. Zdrojové kódy našich vecí, freemapackých, nájdete na našom GitHube. Takže čo sa týka tých našich backendových služieb, Freemap API, tieto autentikácia a autorizácia, ako ste mohli vidieť pomocou Facebooku, Gmailu a OpenStreetMap, potom je to sledovanie zariadení, fotogaléria a Geotools, tam máme len ten Elevation Service. Existuje aj Public Elevation Service, ale ten bol pomalý a vlastne nevedel len tak rýchlo rezolvnúť 1000 bodov v prebehu pár sekúnd, takže som naimplementoval vlastnú priamo z Earth Exploreru, čo sú tie NASA Elevation Data stiahnuť danú dlaždicu, ak chyba, nakešuje ju a v prebehu pár milisekúnd vráti výškový profil, povedzme trasy alebo bodu. Freemap backend je implementovaný v Node.js, ako webový server, alebo ako to nazvať, sa využíva Koa. Väčšina pozná, kto pracuje s nodom Express. Koa je taký modernejší prístup, asynchronejší. A na databázu využívame klasické MySQL a klasické SQL príkazy k prístupu. K webovým technológiám je to... Pôvodne to bolo písané v JavaScripte, ja som to asi cez mesiac a pol prepisoval do TypeScriptu po večeroch občas, nejak som si našiel čas. TypeScript nám dáva výhodu veľmi veľa tých vecí, ktoré developeri nenavidia na JavaScripte, TypeScript odstraňuje a hlavne to o typoch, že nám dáva tú typovú bezpečnosť a kontrolu. Ďalej to využíva React. Na logiku je tam Redux, ako React a Redux, to je také ako ruka v ruke, tieto technológie. Business logika, tá je riešená vlastným middlewareom. Kto pracuje s týmto, tak možno pozná nejaké Sagi, alebo Redux Logic, alebo Tanky. No, tak ja som spravil takú business logiku pre
ktorá je šitá práve pre FreeMap, takže veľmi, veľmi veľa vecí je odbremenených pre používateľa, ak využívate naše, to naše API. Potom React Bootstrap, vlastne sa používa Bootstrap na to UI, len to integrované s Reactom. Takisto Leaflet je, sa využíva knižnica React Leaflet, ktorá integruje Leaflet pre React. Celé je to kompilované ako jednak TypeScriptom, ale sa nad tým všetkým je Webpack. To pridáva tú pridanú hodnotu, že vlastne odstraňuje to nepotrebný kód, minimalizuje to celý kód a tak ďalej. Proste veľa vecí to odbremenuje, nemusí. Ako výstupom tohto celého sú nejaké obrázky, jeden veľký, nejaké JavaScripty, ktoré sú akože automaticky inkludované do index stránky a tak. Proste je to taký, taký súčasný trend, ako sa riešia webové aplikácie. A formatovanie, na formatovanie kódu sa používa pretier, takže všetko je v štandardnom štýle. To je taký opinionated formatting tool, takže tam netreba nič konfigurovať a všetko sa formatuje jednotným štýlom. Skrz nielen náš projekt, ale skrz všetky projekty, ktoré pretier používajú. Špeciálne feature, to som spomínal, je to progresívna webapka, to znamená, že funguje aj akože offline. Na mobile to vyzerá ako normálna aplikácia, plus na mobile sú tam aj také funkcie, že povedzme, keď si exportujete GPX trasu z Locusu a na mobile si dáte tú trasu zdieľať, tak vám ponúkne ako jednu možnosť, že otvoriť tú trasu vo FreeMape. Takisto vo FreeMape, ak dáte zdieľať aktuálny výrez mapy, tak je tam možnosť, že otvoriť to v Locuse a tak ďalej. Proste je to, funguje to fakt ako natívna apka v niektorých črtoch. Ďalej podporuje drag and drop, to už nebudem kvôli času ukazovať. Môžete si priamo nejaké fotky drag and dropnúť na FreeMap, sa vám otvorí upload dialog na uploadovanie tých fotiek do našej fotogalérie, alebo GPX súbor môžete priamo pritiahnuť na našu stránku a ten sa vám zobrazí. Ďalšia vec je, že stav aplikácie je vždy premietnutý v URL-čku, takže ak vidíte nejakú mapu a nejaké veci na tej mape, okrem pár feature, napríklad toto nie, ale ja neviem, že plánovanie trasy, dáme si vyhľadávač tras, odtiaľ po tadiaľ, tak keď túto linku niekomu pošlete, tak uvidí akože také isté plánovanie z tohto bodu sem. Hej, keď toto refreshnem, tak mám to tu na. Hej, keď hocičo pridám, tak po refreshi vidím to isté. To znamená, že môžem tú linku zdieľať s niekým a uvidí to isté. A ďalšia vec je, že toto funguje v klasickej histórii prihľadača, takže ak dávam, že dozadu a dopredu, tak to je ako undo a redo funkcionalita. Môžem ísť dozadu veľmi veľa a vlastne celú prednášku môžem vidieť spätne, že čo som robil. Takže tak, toto je čo sa týka toho urločka. Potom klávesové skratky, to som aj ukázal. Oni sú aj viditeľné. Napríklad, keď chcem dať meranie, tak dám, že go measurement a mám meranie. Hej, a môžem merať. Takže viem to veľa vecí, viem ovládať čisto len z klávesnice. Share target, to som spomínal, to je v rámci toho PVAčka a je to HDPI ready. To znamená, že na zariadeniach, ktoré majú HDPI displeje, tak tuto nielen prvky, ako uvidíte aj prvky mapy HDPI, ale aj túto, asi to je jediná mapa, jediná vrstva, ktorú uvidíte v HDPI. A viem to simulovať vo Firefoxe. Na mobile tu vidíte hneď, že tá mapa je ostrá. A tu na, povedzme, keď si túto stránku zoomnem, tak asi bude treba refresh.
tak vidíte, že bola rozmazaná a zrazu je zaostrená tá stránka. Proste teraz na telu je HDP Italy, hej, že simulujem akože som HDP. A je podpora dosť vysokých rozlišení. Dobre, takže toto. Tu. Dobre, ďalej sú to plány a priania. Takže plány, čo plánujem ešte tam implementovať, je tvorba vlastných anotovaných map, takže niečo ako UMAP. Ďalej sú to vlastné mapové podklady. Povedzme, keď niekto má nejaké iné mapy a chce ich tam vidieť na našej mape a nenájde ich tu na vo vrstvách, tak chcem pridať možnosť, aby si ich tam vedel integrovať. Ďalej to export do PDF-ka aj s obsahom, to znamená, keď si ja tu niečo nakreslím, naplánujem a dám export do PDF-ka, aby tam bola aj tá čiara, ktorú som nakreslil. Kešovanie mapy pre offline použitie, to som už spomenul. A prania, to sú také už technologického charakteru, je nahradiť leaflet pigeon mapami, ktoré sú viac integrované ako s Reactom. Pretože pre React je ten leaflet. Leaflet je imperatívne programovaný a Pigeon je reaktívne, takže je to skôr pre React hodnejšie. No a ďalšie slajdy, už na ktoré nevyšiel čas, ale už sú dosť silno technické, to je len ako nejaká ukážka, že aký cool je React, aký cool je Redux, ako to celé funguje a že prečo to používame. To, keď niekto chce, tak po prednáške môžem to nejak ukázať ešte. Takže kto má otázky, nech sa páči. No, ja som teď ten obsahol, že to není špatne, ale z mapy CZ, ja si nechcete nejak domluviť, pretože takový Google mapa som ešte nevidel. Poďme na mapy CZ majú? Dobre. To neviem. Ďakujem pekne, ďakujem. Ja nie som nejaký UX, UI expert, takže ja som to robil tak, že... Lebo myslím, že z mapy CZ tam sú nejakí experti, čo verím, že to robili pre tých bežných používateľov. Hej, no neviem. Ale ďakujem za pochvalu. No fotky samozrejme vieš uploadovať a mapy sú z OpenStreetMap, takže keď niečo si edituješ... Áno, áno. Mhm. No jednak vygenerujem linku, pre ktoré si vložím do svojho zariadenia, aby to zariadenie do tej linky posielalo moju polohu. To dávam do Locusu, alebo do mobilného zariadenia, do nejakej aplikácie, špeciálnej aplikácie. No a druhá linka je o tom, ktorú dám niekomu, aby ma ho mohol vidieť. Ja mám dotaz, na koho vlastne ten portál míri? Tak to mierí skôr na bežných používateľov. Niektoré funkcie, ako som ukázal, sú aj pre OpenStreetMaperov, ale... Je to skôr pre bežných používateľov. Tá vrstva stravy, tak to sa exportuje nejak z hitmapy, alebo čo tam? Strava hitmap, priamo ťaháme dlaždice zo stravy. A keďže oni pridali tamto obmedzenie, že len po nejaký zoom sa dá pozerať, keď nie je človek prihlásený, tak je tu funkcia, že sa klikneš, sa prihlásiš do stravy, a keď si prihlásený, sa tu vrátiš, rilovneš stránku, tak môžeš si to zapnúť, tú vrstvu. Ešte nejaké otázky, nech sa páči? Spolupracujete nejak třeba s Wikipedii ohľadne tie fotek, nebo padlo tam niečo nejaké nápad? Zatiaľ nie. Ja som rozmýšľal nad tým niekde, by to bolo fajn mať, ako dať do nejakej akože globálnej databázy. Zase z druhej strany som chcel integrovať fotografie z Wikimedie, že bola vrstva Wikimedia fotografie.
ale ako zatiaľ som sa k tomu nedostal, mám toho dosť, čo chcem a toto je tak ďalej niekde v prioritách. Ako pomoc je samozrejme stále vítaná, ak niekto by chcel kontaktovať Wikipédiu, tak ja, my tie fotky akože sú pod tou licenciou Creative Commons, tu je to spomenuté, no nebudem to teraz. Tu sú nejaké, aj tu je tá licencia. Takže. Ďalšie otázky, nech sa páči. Tak už keď nemáte ďalšie otázky, ďakujem za pozornosť a vítam vás, pridajte sa na našu stránku, využívajte freemap.sk a prispievajte do GitHubu. Ďakujem.